Čaute ľudia, moje meno je Gaser a ja vás vítam u dnešného videa. Ako ste si mohli všimnúť, som pri počítači Let's Play. Áno, bude to Let's Play a bude to Let's Play konkrétne na hru The Very Organized Thief. A v tejto hre budem zlodej. No, peniaze! A tu máš tašku! Čo ti je také smiešne? Ale nič! Tam máš strašne peknú tú kuklu! Aha, no. Ale nakladaj už, lebo zomrieš. Zlodej? Gabka? No? Ty si zlodej? Nie som. Zlodej by samozrejme mal ostať v utajení a preto som si nachystala aj fajnovú kuklu. Granko, no copyright, OK. Takže mám fajnovú kuklu a idem si ju dať na seba. Vyzerám ako zlodej, alias babka, ktorá práve vyšla zo škôlky, hej. Dobre. A môžeme začať hrať. Čiže space, hej. No poď už. Space som dal. Zdá sa mi, že kvečkom sa pozerá, čo vlastne... Aha, už tu týkajú hodinky. Dobre, pozrieme. Parfum, mikrovlnku. Aha. Odkiaľ ti zoberiem sochu tu na akty. Stem DVD player gold bar. Čo je to? No. Mám DVD player. To čo je za hovno? To čo je za hovno? Ja som veľmi nežný zlodej a preto tu mám nerobím pánovi Zajačikovi taký bordel, lebo ja som veľmi dobrý a chcem uľahčiť prácu. A kľúčik z nejakej... Netreba? Mikrovlnka. Yeah. Netreba ani toto. Si deláš prdel zo mňa? Aha, socha! No, takže toto je veľmi dobrá socha pána mutanta medzi psom a mačkou. Alebo medzi psom, mačkou a zajacom. A ďalšie peniažky. Isto ste sa pýtali sami seba, že prečo tak dlho ten Gaser nevydal video, to bolo hádam 2 mesiace či koľko? No a ja vám presne poviem, prečo to bolo. Bolo to presne preto, že som si utopil mobil v hajzli, presne tak. Ráno si vstanem, taký ešte rozospatý, mobil v rukách, zobral som ho na záchod ako taký blbec. Chcel rozbíjať peniaze, no proste zobral som ten mobil na hajzel a mne vypadol z ruky. Ja pozerám do keľu, berem ho rýchlo vonka, že či sa nič nestalo. Vyutieral som ho proste všetkým tým hajzlom papierom, čo tam bol, potom som ho zapol a on fungoval. Prídem do školy, samozrejme bol som na omši, počkaj, niečo to bolo za číslo? 7351. Bol som na omši a prídem z omše, mobil na lavici, chcem ho zapnúť, nejde. Zapínal som ho, každú prestávku nešiel. Išiel som aj do opravy s kamarátom. 7532, či jak to bolo? 7351. 7351, počkajte, teraz nebudem hovoriť. Ber money, must be funny. Dobre, prídem proste zo školy domov
a už len si tak sedím. Dobre, bežím. No, prídem zo školy domov, mňa sa ma pýta, prečo máš tú starú Nokiu, prečo nemáš ten svoj mobil? A pozerám, ty Madove, ten má zhorený displej. On úplne mal také modré bublinky pod displejom. A ja pozerám, no toto vysvetlil na mne veľmi dobre. A no, ja som už tak s pláčom samozrejme prišiel k mamine a povedal som jej, mami, on mi zhorel displej, ale to ti nemohol zhoreť sám displej. No vieš, mami, on mi spadol do záchoda. Natáčať je to lepšia kvalita, má to 13 megapixelov, ten predtým mal 5, čiže dúfam, že uvidíte rozdiel. Nazbierali 36 649 $, čo z nás robí každodenného zlodeja, a ja, stará babka, ktorá vyšla práve zo škôlky, si môžem za to kúpiť Lamborghini. Čiže ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like, poprípade komentár, odoberajte, ďakujem, a zdieľajte toto video, ďakujem. A Gaser sa s vami lúči.